Takže nazdar ľudia, Flapo je tu zás, vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na hru XCOM 2. Takže teraz sme akurát na misii, kde mám hacknúť nejakú krepú stanicu. Ani za kokot sa mi to nedarí hacknúť. Vieme, koľko to bude teraz loadovať, dal som ešte aj rozlišenie dole. Ale myslím si, že rozlišenie nerobí takmer nič na onom loadovaní. Máme, to sú takí zmrdi títo vojaci. O tom ich kapitánovi ani nehovorím. To je uber zmrd. Dobre. Že mali by sme byť na začiatku minimálneho levelu. Máme hacknúť toto. Ja kokot zlepí. Samozrejme, som si nevšimol pri prvom hraní, že mám to vlastne na kola. Takže klasika, dokoril som to jak hovado. Samozrejme, ešte je tam ten skurvený alieniak, ktorý má vlastne obsadzovanie mysle. Takže automaticky z mojeho štvorčlenného týmu sa stáva trojčlenný. Krása. Toto predtým nebolo, že otáčanie kamery pri onom. Pri pohybe, alebo pri rozkaze. No niečo nádherného, musím povedať. Tá Evičko, ty poď sem. Ľubí sa mi, zmenili im to. Už nemá bazuku, ale má granatomet. A ten granatomet sa dá použiť aj, keď spraví jeden pohyb v tejto hre. Takže, proste niečo peckového. Dobre, ale ja by som to mohol ísť sem, nejak obsadiť. Šiepni si Overwatch. Scanning. Location sem. Do Kempisa. By si mohla bežať sem. Tiež sa zo Kempi. Enemy squad located. No jasné. Zmrdiaci. A ty... Teba dáme sem. Oni teraz sa pohnú. Si daj Overwatch. No, už idú. Dobre, zvyšok si deletnem a spravím si nový savik. Krásne je to spravené. Dobre, takže... Čo teraz vymyslíme? Máš polovičné krytie. Čiže si daj Overwatch. Si daj Overwatch. Si daj Overwatch. Aj ty si daj Overwatch. Uvidíme, čo to teraz uvidí. Vymyslíme. A... Zmrňačikovia idú. Tebe dáme Overwatch. Dohodíš tam ten granát, nie? Boha, ty máš flešaka. Nedohodí ho tam. Jebne ma z nej. Dobre, takže ty stejdeš Overwatch. Ty poď. My ťa šľupneme. Kurňa. Počkaj, ty. Len tam už zbadajú. Čo keď pôjdeš semka. Ty by si mohla ísť sem. Moving to designated coordinates. Aspoň to M-zaka. Nech to hlame klepne. No, ukážte si granátik. No. A jedného... Prčiecno nevadí. Na! Dobre, máte Overwatch, takže všetci by po vás mali paliť. Dobre, poplach, klasika. No, bež. Vykapeš, na teda. A 3. A ešte hevičko. Klasika. Na to mysne. Á, hezky. Dobre, takže máme tu iba vojaka. Toho by sme mohli dať ľahko. Vzhľadom na to, že Heavy Machine Gun má 4 damage. No, ide vojak. Ale chod niekam... A on horí, pekne.
Alita dáva damage. Prosím, mysni. Mysni kluku. Ja toto nemyslím. Do piče, dúfam, že mu najve kritiku a na serema. On to myslel. Po piči. Lepšie sme nemohli dopadnúť. Dobre. Že ty... Teraz kde by si mohol bežať? Bež sem. Teraz sa chcel zmrda. Čau. Oh, jaký masakér. Dobre. Máme 4 kola. Saveujeme. No. Running low on ammo. Však máš ešte 3 zásobníky, ty krepania. Ale keď tak veľmi sa stiažuješ, tak na... Reload. No naša hackerka by si mohla bežať niekde sem. Dúfam, že ich ešte neodhali. Neodhalila, super. Aj kokot. Odhalila, te v piči. A zo zlej strany ich teraz odhalila. Ešte sa to musí takto kurviť. Okay. 46% na šanca na skús. A ona sa netrafí. What the fuck? Target neutralized. Kurňa, moja hackerka kapne. To teraz vidím. Alebo len ten obsadí ono. Mind controlom. On ho obsadí. To už vidím. No jasné, smrt. Aha, on si zombika vyvolal. No respite for the dead. The aliens have found a way to mind control them now. Au, au. Hezky. That was close. Menace 1-5. The Advent network is almost entirely locked down. Hey, hey. We're running out of time. Get to that terminal. Je to skoro loknuté, to vieme. Až tu kade dohodie bež ten granát. No, slušná vzdialenosť. No, máme 3 kola, kým sa dostanú. Ty... Môže granátik. Jaká je? 26% šanca. Kúrne, to je kurva malo. Že poď sem. My sme sa mali postarať o koho? Na teba iba 25% šanca. Sakriš. To tak nenávidím. 3 kola mám, aby som sa tam dotrepal. Takže ty poď sem. Automaticky obidve, jasné. Však čo iné. Dobre. Á, ty máš kroky, dobré. Takže ty by si mohla bežať semka. Šanca 32%. Aj si Overwatch. No, you don't. Aj si... Nie, ty zde je. Linkar down. Nie, tebe dáme reloadnúť. Vzhľadom na to, že si mala už len 2 zásobníky. No. Poďme, smrt, ja som vedel, že pôjde tady to. A samozrejme, moji sú slepí. Ešte ju ovládni. Zatri, kúrňa. Auč, auč, auč. Strca niekam s tou kritikou. Dúfam, že to bola tá s tým flashom. Chod niekam s tým zombikom. Ešte ma zabiješ. Chod do piče! Pojebte sa. Obťažnosť, ale poďte ma pojebať do piče. Aj. HPčiek aj najebaných. Thank you.
už ich vidíte, že? Počkaj, to je autosave. Kurňa. Vezmi, že to je autosave. Ty kurva nosná. Hebičko, kde je? No jasné, to je autosave, kritika. Jebem sa na skurvený autosave. Kde sú options, aj keby som to zabudol saveť, ale jebem sa na skurvený autosave. Enable autosave, chod do piče, ty kokot. Tych sa odjeb do piče. A chcem si sypať svoje savey, žiadne pojebané spičené autosave. Kurva tam. Jebne ma. V jedničke to nedá, v dvojke jebne zrazu autosave. Polip ten prdel, vypíču si. No. Henty sú mŕtvi, obaja. Obaja. Aj táto piča, ako to, že tu kempíš? Jedna, druhá, treťa. A, aj to je oni, henten. Dobrá. Tieto zeblina. Takže to je OK. Dobre, tu by si si mohla dať reloadnúť. Ty máš zásobník dosť, takže poď sa zakempiť sem. Ďalšia je táto s assault riflami. Prosím, nech ešte neukáže. Dobre. Sa mi ľubí. Áno, viem. No. Hemvičko. To je moc. Ale poď, ja to risknem. Viem, že som to dokurvil teraz. Či? Je! Hezky. Overwatch. To je hackerka, na teba si musíme dávať oné. Sakramenský bacha. Poď teraz sem. Ale... Ale kokot, táto... Zase jak na jednotke ma bude srať. Preskočí to o milimetrík a akurát kliknem. Dobre, aha, takže nikto nič. Dobre, takže teraz ide táto krepania. Koho zbadáme? Overwatch. No. Assault rifle. Poď sem. Áno, krása. Commander, we have confirmation of the exposed access point. Ty by si mohla bežať sem. Moving to position. Môžeš už hackovať? Nemôžeš. Čo je 8 protokol? Aha, defense. Takže dáme defense, nie. Tejto? Čo to je? Call Skyranger? Nie, čo to je? Jak som to dal vôbec? Kurňa, vysvetli mi niekto? Hack, Anchor Down, aha, takže takto si ten Call Skyranger. Nie, nechcem ho zavolať, dobre, tak ty z tej Overwatch, jebem sa na to. Overwatch. Si mohla ísť sem. Okay. I've got eyes on advent troops. Ale. Co to vidíme? No len tady bež, len tady bež, kluku, hezky. Oni sú slepé aj tak, takže to máš jedno. Všetci myslí. Jaj, strčte sa niekam. Dobre, takže... Granátik semka. This is for you.
Chytej kluku, pozdrav. A 3, hezky. Dobre, teraz mi vyvraždia polku týmu. A môžeme ísť. Za 5. Jo. Tam zajebala. Popiči. Kritika. Za 3 máš šťastie. Piče, choď. Toto by kritika. Ty kokot. Ty retarder, hnusný. Áno, jedno kolo, do shutdownu. Panikárte všetci, to piče. Aspoň po ňom vystrel. Áno, ja viem, srdca do piče. Zakempiť. Na teda 80% šanca. Doraz ho. Zmasakruj ho. No, kritiku. Tomuto najbež kritiku do piče. Ten, čo nepotrebuje. Polipte mi prdel. Typo sem. Teraz odhali tých ďalších troch. Polipte mi prdel a som piči. No jasné. Chod to piče. Jebne ma. No hackni to. Áno. Aj tak sú všetci mŕtví, to je jedno. Ešte môžem skúsiť tých 50%, čo dostanem. 40%, 5%, no no. Máme to hacknuté a môžeme vykapať. Skurvenej. Harry. Áno, zmasakruješ ma, viem. Tyto piče. Zmrdí. Pripravme sa neviem koľko rokov. A oni majú... Čau. To je jasná smrť toto. A oni majú posraté zbranie strelné. Títo samozrejme musia mať hlas. Áno. No veď za to, máš šťastie, už som chcel pičovať. Že máš tu plný defense a oni ťa trafia. Uhni sa, uhni sa. Aspoň, že to funguje. Je to lepšie vymyslené v jednotke, musím pochváliť. Dobre. Ženská. Panic removed, hezky. No. Kde máme granátik? Takže týchto, keby si im toto najebal toto. Pizzo! Mohla by si aj kritiku, nenasral by si ma. Jasné, kritika nehrozí. Kto má toho flasha? Tá je mŕtva, že? Jasné, že piča. No, o teba sa musíme postarať, takže ideme sa. A presne pri ňom je 85% na šanca. Aspoň, že kritiku mu najebala. Dobre. Promotion, hezky. Loot recovery? Oha, čo získala? 79% na šanca. Že by sme skúsili, čo spraví? 3 až 5. Daj mu kritiku, daj mu kritiku! Proste piči. No, dobre, ale si mŕtva podľa mňa. No, uvidíme. Máš síce plné krytie, ale... No jasné, to je mŕtvola. Čau. No, myslel? Kurva,
že by túto dvojku spravili konečne aspoň ako tak férovú. Netrafu, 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 netrafu. Žirafy. Jak prirodzene pristala tou hlavou. Áno, droni chod za ňou. Áno, ty kokot, teraz, teraz potrebuješ reloadovať. Nejemne z teba. Pičunta. Dobre, ty si hen tam. Tam máš iba polovičné krytie. Nejaký ten granátik tu máš. Tam bude tiež polovičné. No daj si Overwatch. Sice neviem, pokiaľ to máš, ale... No jasné, že ho nezbadáš. No a tá je mŕtva! Kurva, som chcel pičovať, už som chcel pičovať. Koľkým vykapali? Dvaja? Zas? Áno, a ten ide kritiku. Držte sa do piče, držte sa. Teraz panikáriš, aspoň trafni koho to, piče. Piča slepa, drž sa do prdele. Áno, chcem to lovnúť. Obťažnosť. Jebie ma. Polipte mi prdel. Za 4 kola. Áno, to som zastúl, no nevadí. Ideme znova. Jak sa hovorí opakovanie, matka múdrosť. Že nezabudne vykapať. Čiže by si nemohla vyžať sem? Affirmative. Keraj s tým dronom. Tá pičunda. Menace 1-5. The Advent network is almost entirely... Áno, ja viem. We're running out of time. Get to that terminal. Viem, že mám už iba 3 kola. Do piče, na čo mi to pripomínaš? Moving to position. Áno, už ich zbadaš, či? Aha, dobre. Watch. Ty by si mohla vyžať senka, a tak už zvadá teraz, či nie? A kokot, som jej mohol reloadnúť. Dobre, takže ty bež sem. Ty bež sem. Position confirmed. Ty si si mohla šňufnúť Overwatch. On Overwatch. Hej, ty si šňup. Nie, počkaj, ty si mala reloadnúť. Tvoj damage sa mi mrdi hodí. Dobre. Back online. Oho. Come get them. Jaj, tu máme nové kolo. Kurňa, ja už som chcel oné. Hovoriť, že čo sa deje do prdele. Počkaj, takže... Tebe... Overwatch, sem. Tým aby sme mohli... No tam ťa nešňupneme. Zbada ich? Ona už zbada. Áááá, iba jednej som dal Overwatch. Ten kokotko bez zastane to bežať isto. No pome. Hej, hej. Pome. Áááá, nič nerobí. Taký kus mrdá. A táto má akurát teraz minúte, one. A flashbang. Na. Dobre. Sa mi ľubí. Kde by si mohla ísť? Deťa dáme. To z tej nohy ani prd nevidím. Napal to Emzakovi. Ah, slepá jedna. No, vidíme, čo teraz vymyslia. Takže ten granát im dosť pomohol.
zlá prdel. Jaj, to sú kurvy. Au, au, au. Za 3 damage, no. To je hezky. Dobre, ale teraz... Ja viem, posledné kolo. No. Ty poď sem. Šuchni toto. Trba to. Hezky, za 3, za 4. No. Ty slečna. Kde si? Ty pičunda. Sem. Nemá nikto Overwatch, dobre. Takže hackni. Pokus číslo 4. A už ma aj jebne. Takže podľa toho, čo som predtým robil... Takže tu mám 100% šancu. A ešte k tomu je 54% šanca, že získam nejaký intel. 25% šanca, že získam veľa intel. Pomeň na to. Tak sa strž niekam. Dobre. To my sme mali. Iba zpátky. Tohto by sme mohli zajebať do prčic, lenže strašne malá šanca jeho zajebať. Poď sem. Tady bude väčšia šanca. Ó, 70. Aspoň za 5 mu daj. Za 5! Jaj, krepaň dá. No za 4 ti nikto nedá z mojho týmu. Nehrozí. No, ty by sa mohol ísť niekde zakempiť, ale kde je do piče? Štán granát. 3 až 4 damage. Aj kokot. Aj ten ťa zajebe teraz kritikou. Samozrejme, že to musí prežiť. Lebo to je pičus. Áno, obsaď mysel. Obsaď mysel, to bude najlepšie. Jasné, už idú pičusy. A sme v piči. Ženty mi tak naložia teraz. Myslí. Ale niekto robí mind control. Ja nie, on ma dezorientoval. No jasné, a teraz ide po nej. Á, dobré, ale nový odsiaľ, to je hezky. No, ty máš jeden granatík, takže... Ja by si to došňu po... Ale... Tak sa strž niekam. Ty mŕtka. 29% šanca iba. Jaja, to tak nenávidím. Tam. Maj väčšiu. Kurva, až 30, až. Depiča, depiča. Tu máš plné ammo, tak sa nestiažuj. Počkaj. Ale kurňa, keby máš granátik, to by si ma tak potešila. 49? No dvome, napal mu to. Jasné, to musí byť mis, to musí byť mis, to piče. Čo budem 2 hodiny robiť jednu pojebanú misiu? Zdržte sa, to piče. Tato má teraz, on je... Zlopala a ešte ho tráfi do piče. Vidíte, čo jej to okolo hlavy beha. No, a čo ho zajeb. Ale, ale... Tomu pravému dávať za 6. Sektoid. Áno, najeb jej teraz. Á, dobré, Overwatch, to mám rád. Markuješ? Koho? Jasné. Si označ cieľa, len si označ. Ja ti tam šupním granatík. Better. Yeah! Oh. Fúja, ešte tento druhý. Do piče. Prídem zás o supporta. Alebo jak sa volá.
Zakrepania z dronom. No jasne. Użyć... A... Szkoda? Nie krytyka, nie krytyka. Za to. No. To by se dalo za 3. Prosím. Pome na to. Hen tam šťupne granát. A kurva, to ešte ďalší. No. Koš, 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 oj, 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 oj. Za 4, prosím, za 4, za 4, to by si ma kurva potešila, devčina. Jasné, že to musí dať za 3. Pičunda, rotunda. Dobre, ty. Jako máš šancu, že hitneš 28, 47, 58. Ja ti verím, ja ti verím. Je to tam. Je to tam. Dobre, ten je dole. Ty. Fuhuhuhuhu. Má ešte niekto granát? Nikto. Nikto. Dobre, takže... Počkaj, ty, ty by si... Enter má Overwatch do piče. Takže ty bež sem. Ty si tiež nepni Overwatch. Bež som tam. Tiež by si si mohla šepnúť Overwatch. Uvidíme, čo vymyslia. Ty skurvenci. Ajajajajaj, kluku. Že ty si, ty máš zastup kokotinu do toho puzneranta. Dobre, odkade prídu? Fuhuhuhu, au, au, au. Nie. Ty pičus. Aspoň ho traf. Nie, ty si... Áno, po tejto... Čau. Jebne ma z tejto obťažnosti. Všetci teraz panikárte do pičana. Skurvenej, pojebanej. Áno, funtam, funtam, ty pičunda, rotunda, pojeba. Aspoň krytie. Kaž sa, ty jeblina. 54. Samozrejme, že sa netrafíš, lebo viem, že si prieba. A budem musieť reloadnúť a je v piči. Zas to musím loadnúť. Čau. Vykapeš, lebo si piša priebaná, áno. No už odpanikár sa, ty jeblina. Čo to robí Westo Market? Teraz jeda kritiku, čo? Za 3. Čo mám pocit, že zas vykapem? Na mňa to nie je len pocit. Na mňa je to isto. Bež sem. Nie, ja chcem toho druhého. Aj keď je iba 43% na šance, ale... Ak sa netrafíš, tak ma nasereš, kokot. Áno, zmasakrujte mi celý tým, vy pičusy. Piče tam. S touto hrou pojebanou. Keď treba dať kritiku, dá to čo, tomu, čo má jedno HPčko. Aj, keď treba trafiť, samozrejme, že netrafi do piče. Jako keby to nebolo XCOM Enemy Unknown. Plný zásobník, bež sem. Piča, ani tam nedobehneš, neser ma. Bež sem. Dobre, ide. Assault riflačka. Mal by som si to už konečne save. Áno, viem. Almost entirely locked down. We're running out of time. Get
Kurva, viem, už to hrám 5 krát, tak, lebo 7 alebo 6 už neviem, to piče. Kokot. Dobre, ty piča. Počkaj, to ich odhalím teraz. Ja som kus kokota. Už ich vidí, no. Oni sa teraz zakempia. We've got the objective in sight. No, a ja nemám Overwatch, takže ty kokoti zasú piči, jebne ma. Kde je tá krepa, tretia? Jakú máš šancu? Čo to je toto? Ja hacknúť. Počkaj, ona si vlastne, teraz ma napadlo, ona si môže hacknúť aj hentú kokotinu. A vďaka tomu ona vlastne získa oné. Flashbang by sme mohli jebnúť sem. No. Dobre. Sú dezorientovaní na jedno kolo. Hezky. Ty bež sem. Prosím, nezbadaj tých troch. Nezbadala, super. Takže 85% je maximum. Čo do toho. Dobre. Ty máš hodnosť, áno. Her trigger. Často dostala, získala. Krepaň, ani neviem. Prečo sa hentam už, hentoj červeným krytie? To zase nechápem, jak to funguje, tieto kokotiny. No, počkaj, teraz. Čo budú robiť? Podľa mňa, keď majú flashbang, tak by prd mali spraviť. Ukáž sa. Zorientovaný. Nestrieľaj. Skúsiš to, nasereš ma. Ajajaj, tak koľko tam si dal Overwatch. Á, myslí. Hezky. Kokot. Kokos, druhá kampaňa už. Nervačím ako hovado. Posratá druhá kampaň. No, druhý level, myslím. Get ready for a surprise. Prekvapko. A čil by si mohol už tú kritiku? No, ja mu dá za 4, ja tomu iba za 3, do prkinka. Naserete ma. Aha, to sa mi ľubí. Ono mu to odýbal Overwatch. Wow. Takže, keď schytá damage alebo nejaký granát, tu odstráni Overwatch. Wow, to je pekné. Myslím, je jasné, že? Hej, stále sa pohybuje. By si mohla hacknúť. Nemám ešte ďalšie kolo. Takže, jaká je šanca? 41? No, skús to. Predveď mu, jak sa to robí. Posledná. Poď sem. Daj si Overwatch. On sa podľa mňa pohnie. Bež. Ty kokot. Keď nastavím Overwatch, tak... Ale... Panička. Travo! Smrďak. Áno, ja viem, posledné kolo. Čo mi to furt pripomínaš, ty otrava jedna? Jebne ma z teba. Ty by si mohol... Aha. Takýto krásny uhol. Jako koťar som mu to predtým nedal. Daj mu kritiku! Kill confirmed. Dobre. Zabitie potvrdené. Ty máš Overwatch? Máš Overwatch. Ty bež sem. Aj
si Overwatch. Keď to po nich vyšutruješ. Si to hackni. Ale. Ešte aj malý intel? Čo som dostal? Čo som dostal? Small intel catch. Teraz to musím vyhrať. Chcem vidieť, čo je ten intel. Dobre, dvaja majú Overwatch. Len poďte, vysmrdí, len poďte. Na teda. Jasné, že samé misi, ty dáš mis, klasika, že sa čudujem vôbec. Do piče, musia strieľať, keď sú pol kilometra od nich. Ja jebne. Ale, kľúci, keby som vám slala menší darček. Tam. Frag grenade, deti ojemneme. Počkaj, dám to z tohto uhla. Oho. Friendly fire. Koho tam mám friendly? Tam je ten posraný dron? Zničí mu toto krytie. Pito! Dobre. Pomeň nejaký môj ešte prosím. Ale hezky. Takže kapitána. Keby sme jebli teraz. To by bolo niečo po piči. 70% na šanca. Pome, daj mu... Je dole. Kurva, konečne, po dlhom čase. Je, nakoľko pokusov som to musel jak kokot. Jaj, 25-46. Čakaj, keď pôjdeš semka... Väčšia? 51. Môže byť, ja ti verím. 2-3, no to je málo, ale nevadí. Musím zabiť. Musím dvoch zabiť. Čakaj, ty máš na pičonu. Kde je ten tretí? Čakaj, ty sa už nedáš tak kliknúť na devol. Anthony tam, Anthony tam. Dobre, takže ty... My sme ťa dali zakempiť. Ideš sem. Ty môžeš vykapať, ty si nová. 47. Jaj, teraz musí reloadovať. Strieť sa niekam. Jaj. Papa. Za 3. Áno, presne to som očakával. Že sa to takto dokurvi. A teraz aj druhú. Strť sa niekam, ty. Pičusak, hnusný. Mám tu troch. Takže, samozrejme, ty musíš reloadnúť. Ty máš jeden posratý zásobník. 62% šancu, že trafíš. 4, dobre. Keď má 1 HPčko, najbe mu za 4. Keď má 4 HPčka, najbe mu za 3. Táto pičunda potrebuje reloadnúť ešte aj. Jebne má z vás. Môžeš použiť? Nemôžeš drona. Sakriš. Ty by si mohla bežať sem. Po
tejto. No, tu to zajebe asi. No nevadí. Nechod nestrelaj. A už strela. Jaj, ha. Máš tam krytie plné. Skúsiš ho trafiť. Ty si pičus. Skurvenec pojebaný. Nechcem si prísť o svojho hevičku. Hlavne, že má plné krytie. Ono zajebe. To je spičené pojebané kurvetina škára na tejto obťaži. Čože? Kapitán je dole. Dvaja spíču si synovia. Kyslík je plná. Vyriešime to takto. Reload. Oh yeah. Sem. Confirmed. Reload. Jasné, tu zajebeš. Prepáš, to sa mi ľubí, tou kamerou sa dá otáčať, v jednotke sa to takto nedalo. Dobre, ale dve majú už plné zásobníky, takže ani je kritika, skúsiš to! A dobre, on myslel. Kurňa. To sa mi ľubí, toto sa mi ľubí, takto sa to hrá. Ja, ty si mala reloadnúť už predtým. Že bež sem. Order's confirmed, on the move. Ty kokot, takto tej obťažnosti. Kde ma jebnúť? Locked and loaded. Dobre, takže... Si hen tam. Takže teba by sme mohli šupnúť, kde máš tu polovičné krytie, alebo... Ako máš 46-47% šancu, no skús to. Tá jej hlava tam mi bola najlepšia. Shot wide. Dobre, ty by si mal... Počkaj, potom mi ten granát jebne zas, keď ti pôjdem hen tam. No to má už žlté. Sem. Position confirmed. Prečo ho furt iba na jedného to dáva? Nie, nechcem mať protokol, vyro, vymeň si zásobník. Locked and loaded. On overwatch. Prečo to vybuchuje same od seba? To nechápem, tie vozidlá. Jasné, overwatch, zapni ho. Jaj, on si zapal, smrt. Nie! Dobrý rebrík, dobrý rebrík. To si má protekt. Dobre, všetci majú vymenené zásobníky. Nechcem riskovať, tak si to radšej savni. 53. Ty by si mohla byť aj dole. Je dole. Kurňana. 8 krát, či 7. Sa mi to podarilo. Ja si je. To je teda obtiažnosť. Poď sem. Moving on target location. Come get some. No chod tam za ňou. Dronisko. To je defense. Dobre. Plus 20 defense. Hezky. Skúsme napaliť. Jebať na to, aj keď sa netrafíš. Máš plus 20 defense, takže ty by si mohla tohto skúriť Overwatch. A on nezapal Overwatch? Jak to? Normálne nechápačka. Že by? Za 4. Kokot. To piče, tak na tejto obťažnosti. Polipte mi prdel. Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure.
koľky to boli, zas 8. Ty kokos. Dobre, ľudkovi, ja dúfam, že sa mi videjko páčilo. Podľa toho, čo som točil túto misiu, asi dobrú hodinu a pol som sa s ňou jebal aj so všetkými loadami. Ach jaj. Takže ak sa vám páčilo, kliknite like a nezabudnite na odbery, ak chcete vidieť viac. Točím všelijaké kokotinky, nielen XCOMov, hlavne Dotu. A mám natočený aj Ony, Outlast. Sice to bol fail jak hovado, to bolo na first feel a ja kokot slepý som si nič nevšimol. Dobre, takže prajem pekný deň. And see ya.